Máte doma kus obľúbeného oblečenia, ktoré ste prestali nosiť, pretože sa na ňom časom vytvorili žmolky? Nie ste jediný, koho trápi tento problém. Ja vám odporúčam, aby váš obľúbený kúsok oblečenia nesmeroval do koša, vyskúšať a používať odstraňovač žmolkov z rady Systemat. Odstraňovač žmolkov je ľahký, praktický, malý a veľmi efektívny pomocník do každej domácnosti, ktorého veľkou výhodou je, že nemusíte mu kupovať batérie, pretože je nabíjací. Teraz vám predvediem, ako odstraňovač žmolkov pracuje. Odstrániť žmolky je veľmi jednoduché, chce to len čas. Teraz si ukážeme, že odstranené žmolky sa nám usádzajú v odkladacom priestore, ktoré veľmi ľahko odstránite a môžete pokračovať. Čiže aby vaše oblečenie stále vyzeralo ako nové, odporúčam vám odstraňovač žmolkov z rady Systemat.